pán minister a predstavitelia verejnej správy, dôstojní osobia kňazi, milé reálne sestry, vy všetci, milí veriaci a vy, drahý náš svetec, biskup tejto diecézy, tejto eparchie prešovskej. Končí sa druhá zima. Nastáva sľubná jar. Na tento deň čakala grécko-katolícka a i celosvetová katolícka cirkev celých 40 rokov. Skoro 20 rokov sa jej ubieralo právo na jestvovanie. Ale jej cirkevné korene neodmrvali ani pohľadovou prikrývkou, ktorá mala byť ako jej rohom. Vaše cirkevné spoločenstvo bolo zmrazené ako v jesení zasiate zrno, ktoré je na oko mŕtve, ale pod snehovou výľadou prikrývkou si zachováva život v očakávaní jarného slnka. I vy ste ostali verní svojej viere a cirkvi postavení na Petrovej skále. Ešte aj po roku 1968 správca vašej eparchie nemohol dostať biskupské svetenie, ktoré je plnosťou Kristovho kňazstva. Konečne však sa dožívame dňa, keď sa uzatvára ťažké úhodie vášho cirkevného života a biskupským svetením vášho veľkastiera. Vystupujete na cestu k plnému životnému rozkvetu. To zmrazené zrno má pod hrejivým účinkom Božej milosti vyraziť v jarnú oziminu a vyrásť v plnej klasy hojnej letnej úrody, ktorá zaručí vám celej spoločnosti duchovný chlieb. Veľký je Hospodin Boh, náš hlavný pastier, ktorý takto jedol a vedie svoje stádo na zelené pastvy. Jemu chvála a sláva i za dnešný deň. Naozaj to deň. To deň, ktorý nám učinil Pán. Dnes teda prežívame historickú chvíľu, ktorá má veľký význam. Pred krátkou chvíľou náš brat Jan prijal vkladaním rúk sviatostné biskupské svetenie, čiže plnosť kňazstva. Prijal samého Ducha Svätého. Aby sme však pochopili dôležitosť a veľkosť tejto chvíle, treba nám zostúpiť 2000 rokov dozadu, až do večera. Pred večer svojej smrti Ježiš Kristus sa tam utiahne s 12 apoštolmi, aby oslávil židovskú veľkú noc, Pasku, na pamiatku vyslobodenia zemského otroctva, ale aj preto, aby ju pretvoril na novozákonnú večer, pri ktorej sa dáva za pokrm pod spôsobom chleba a vína, on sa, baránok, ktorý sa na druhý deň slobodne vydá na smrť, pre spásu všetkých ľudí. Ježiš Kristus sa nakáza pred smrťou, ale aj pred vzkriesením. Dokončuje teda svoje dielo na zemi. Chce však, aby i v ňom pokračovali pre dobro budúcich generácií. Chce zaručiť aj svoju prítomnosť
ako ukrižovaného, ale i vzkrieseho Pána medzi svojimi. Toto prosíte na moju pamiatku. Zároveň sa postará, aby spoločenstvo veriacich v Neho malo pokračovať jeho nasledovníkov, jeho poslania a diela. Takto vysvetlí a určí apoštolov za vysluhovateľov Božích tajomstiev a za pokračovateľov na diele spásy. Ustanovený v tom, ktorý sa bude sa zrodiť prvé spoločenstvo veriacich, prvá cirkev, ktorá práve prostredníctvom apoštolov a ich nástupcov má predložiť a sprítomniť v každej dobe dobrodenia Ježišovej smrti a zmŕtvychvstania. Ježiš Kristus má definitívne opustiť tento svet, rozošle apoštolov do celého sveta so zvláštnym poslaním ohlasovať vieru trojediného Boha, a učiť všetky národy zachovávať to, čo on prichádza. Vydá vo večerače a pri poslednej rozlúčke pred najvstúpením sám Ježiš Kristus poveril apoštolov starostom a zodpovednosťou. Apoštoli potom poverili a vysvetlili svojim nástupcom, a takto sa vkladaní v rúk táto sviatosná posvetná moc preniesla i na krakovského arcibiskupa Karola Vojtilu, ktorý už ako pápež Ján Pavol II pred viac ako 10 roky vysvetil mňa. A ja som teraz vám nesmiernu radosť. Radosť a čest vložím v ruky spolu s tihotnými bratmi Michalom Kusnákom a Slavomírom Miklovšom na teba, drahý brat Ján. Takto ťa zároveň prijímam do celosvetového biskupského zboru a či kolegia v učiteľskom úrade a duchovnej správe. Ba ten je nepretržitým pokračovaním apoštolského zboru. Takto sa ty, drahý brat, stávaš silou Ducha Svätého, nástupcom apoštolov a členom biskupského zboru. Stávaš sa článkom a akoby ohnívkom tajomnej reťazi apoštolskej postupnosti. Stávaš sa nielen prešovským biskupom, ale aj členom biskupského zboru s celosvetovým a celocirkevným poslaním. Dnes sa táto celosvetová kolegiálnosť, čiže spoluzodpovednosť za spolucítenie medzi biskupmi, žije a prejavuje tak v jednote a láske s ostatnými biskupmi doma, v biskupských konferenciách, synodách i súkromne, i v rámci spolupráce na kontinentálnom, európskom i na celocirkevnom poli, napríklad na biskupských synodách, ako aj živých stykoch s pápežom, ktorý je skalou, čiže viditeľným základom jednotných cirkví a prítomnosť toľkých našich bratov biskupov, dalo by sa povedať z viacerých kontinentov, zemedielov, je práve ukazom, znakom tejto zodpovednosti, tohoto spolucítenia, tejto kolegia. Hej, milý brat, ty dnes vstupuješ ako veľkastier do slávnej tradície, ktorá sa viaže na nášho prvého apoštola a arcibiskupa svätého Metoda a na jeho brata svätého Cyrila. Vstupuješ aj do šľapaní veľkých biskupov, ktorí ešte žijú v pamäti veriacich tejto eparchie, svätej pamäti Pavla Godiča a vašich. Ak ťa však ohromuje, ťa
kresťanských. I zaručuje aj zvláštnu silu a pomoc Ducha Svätého. A tak často si pripomínajú prísľub nášho Pána. Ja som s vami až do konca sveta. Mojou každodennou úlohou, drahý brat Ján, bude, aby si bol pastierom sebe zvereného stáda diecéze. Práve dnešné evanjelium ti kladie pred oči najvyšší vzor samého Ježiša Krista a tým ti pripomína, že máš byť nie hodakým, ale dobrým pastierom. Obraz pastiera zo stádom oviec je známy vo všetkých kultúrach. Na horiach vysokých vidnejských Tatier, na iných slovenských vrchoch a lúkach ho vidíme. Bolo obrazom vodcov, kráľov i veľkňazov v starom zákone. Ježiš Kristus od Evanjelia používa o sebe. Soška dobrého pastiera je jednou z najstarších podob našho Pána, ktoré sa našli v rímskych katakombách. Aj nám dnes, prečo hovorí. Stačí však prečítať Evanjelium svätého Jána, aby sa vedelo, čo a ako má biskup konať, aby bol dobrým pastierom. Konaj to, dobrý pastier pozná svoje ovce a ovce poznajú jeho. Biskup má poznať svojich veriacich ako pastier, čo sleduje láskami, ale aj vedlivým okom svoje ovce. Volá ich po mene, pochváli i pokará s dobrotou aj prísne. Nešetri námahy a vydá sa za stratenou a neposlušnou ovcou, nechajúc 99 dobrých, vyslobodí ju z trnia, vezmie ju na ramena a prinesie naspäť do stráda. Aj ty, milý brat, sa budeš chovať ku všetkým, ku kňazom, reholníkom, sestrám, veriacim i iným, ako otec vlastným synom a dcera. Budeš poznávať poznaním priam rodinným, plným láskym vzájomným ľudstvom. A oni budú odpovedať svojou prítulnosťou, poznaním, uznaním, poslušnosťou, úctou. A starať o všetko, čo tvorí duchovnú stravu pre človeka, ktorý nežije len z chleba. Musí sa starať, aby mali život a mali ho hojnejšie. Biskup sa má postarať, aby sa veriacim dostalo naozaj hojne chleba života. Božie slovo, sviatosti, katechéza v rodine, kostole a škole, náboženská literatúra, kultúra, knihy, časopisy, televízne programy. Ako dobrý pastier, biskup je učiteľom viery, ktorú rozširuje, hlása a obhajuje ako zverený poklad. Opatruj, čo ti bolo zverené. Neznačí nutne zomrieť za veriaci. Biskup môže dať svoj život kvapku za kvapkou, deň čo deň. Ako to vyjadril istý veľpastier, ja si už neprislúcham. Naozaj, biskup už patrí celý Kristovi a ľuďom. Jeho čas, jeho síly, jeho myšlienky, jeho radosti a bolesti už nie sú jeho vlastníctvo. Ja si už neprislúcham. Keby sme chceli jednou vetou zhrnúť zmysel dnešného obradu, tak by nám postačilo zacitovať druhý vatikánsky koncil, ktorý hovorím takto. Kladaním rúk a konsekračnými slovami sa udeluje milosť Ducha Svätého a vtláča posvetný charakter, takže biskupy vynikajúcim a viditeľným spôsobom zastávajú úlohu samotného Krista ako učiteľa
pastiera a veľkňaza a konajú v jeho mene. Ešte krajšia zda sa vyjadruje o biskupovi svetá liturgia v slovách samej vysviacky, ktoré sme len pred chvíľou počuli a ktoré znejú tak. Pane Bože náš, keďže ľudské stvorenie nemôže obsiahnuť božskú podstatu, svojim ustanovením postavil si učiteľov podobných náročí do slabosti, obklopujúcich tvoj prestor, aby ti prinášali obeť a obetné dary za všetkých tvojich ľudí. Ty, Pane, aj tohto skutočného vykonávateľa veľkňazského požehnania učiť podobným tebe, pravému pastierovi, položiacemu svoju dušu za svoje ovce, učiť ho vodcom slepých bratí. Aby ste si vážili tých, čo pracujú medzi vami, sú vašimi predstavenými v Pánovi a napomínajú vás. Majte ich vo veľkej láske pre ich dielo. Žite jeden s druhým pokoj. Drahí moji grécko-katolícki bratia a sestry, po dlhom utrpení dostávate vodcovi Jánovi Hirkovi svojho veľpastiera, ktorý je Božím darom pre vás všetky. Príjmite ho teda s radosťou a poudačnosťou voči Hospodinovi. Zdajte mu úctu a poslušnosť. Pamätajte na slova, ktoré Pán povedal apoštolom. Kto počúva vás, počúva mňa. Kto vami pohrdá mnou. On, ako biskup, je základom jednoty vo vašom cirkevnom spoločenstve. Zomknite sa teda pevne okolo neho a okolo jeho smerníc. I keď máte prípadne iné názory, nakoniec treba konať podľa jeho pokynov. On je stredobod jednoty medzi vami. Nové časy a nové úlohy stoja pred nami a pred všetkými veriacimi, a i pred celou spoločnosťou. Všetky sily sú potrebné a vzácne. Nech vás teda nerozbije príslovečná nesvornosť svetoprúdkových synov. Spolu s vaším pastierom, teda budujte svoju grécko-katolíckú cirkev i novú spoločnosť, predovšetkým v spolupráci s rímsko-katolíckými bratmi. Veď sme len jedna cirkev.
мира во своем двоитом, виходном и западном обраде нас прям предурчує, аби сме були мостом меди западом и виходом. Obnovu celej Európy v jej samom koreni, ktorým je kresťanská viera. A to kresťanská viera dvojitej tradícii, východnej i západnej. Naši apoštoli svätí Cyril a Metod, spolupatróni Európy. Nech tento deň, ten slávnostný historický deň tu na prastarom Prešove, nech je nám začiatkom novej obnovy na duchu i na tele, na náboženskom i na spoločenskom poli. Ako hovorí apoštol, ducha neuhášajte. Čo je dobré, toho sa držte. Sám Boh pokoja. Nech vás celý posvetí, aby sa zachoval váš duch neporušený a duša i telo bez úhony, keď príde náš Pán Ježiš Kristus. Amen.